Zuzka Šebová je smutná. Karanténne opatrenia jej úplne zmenili plány a trpí tým hlavne jej syn Rutko. Sedeli doma ako 5 peňazí. Známa herečka spĺňala nariadenia štátu do bodky. Výnimkou boli prechádzky, ktoré tiež absolvovala iba s malým. Určite mi chýba najmä to, že nemôžeme ísť malinkým na ihrisko, že on tam sa nemôže s detičkami hrať, že mamičky si trošku niečo tak prehodia pár slov, takže to mi je niekedy tak smutno, no, keď ideme von a naozaj, že nikoho nestretneme a popri tých vyľudnených ihriskách kráčame, tak vtedy ma tak pichne pri srdci, ale našťastie snažím sa vždy ísť tak, aby mali to moc nezbadal, ale už je v takom veku, čo ma aj prekvapuje, že keď sa aj pýta na to ihrisko, chce ísť, tak mu nejak dokážem vysvetliť, že teraz nie je úplne vhodný čas a že poď, že ideme radšej iným smerom. Tak to som pyšná na ňo, lebo ja v jeho veku, keby som videla hojdačky a nepustia ma na ne, tak sa hodím o zem, takže je zlatý. Sympatická Zuzka sa mamou rozkošného Rutka stala krátko pred Vianocami v roku 2017. Niečo vyše dvojročný chlapček je tak veľmi aktívny a pohybovo nadaný. Vraj to má po tatovi. Obmedzenia ale zvláda spokojná rodinka s úsmevom. Tak snažím sa udržiavať si veselého ducha, čo iné nám aj ostáva. Som vďačná, že aspoň tu dnes sa môžeme stretnúť a ja som si vždy všetko vážila veľmi, ale teraz o to viac ešte úplne všetko. Najviac ju však mrzí to, že nemôže piť s rodičmi. Že ich nevidím, rodinu, sestru mám v zahraničí a kamarátov, ale asi hlavne tí naši, lebo vidia aj malinky, ako rastie, že je proste z týždňa na týždeň úplne iný, vie kopec nových vecí, tak to mi je tak ľúto, no, že o to prichádzajú, ale verím, že keď budeme všetci disciplinovaní a trpezliví, tak sa to skoro vráti do normálu. Klop, klop, zdá sa, že sa tieto časy pomaly blížia, tak si držme palce. Petra Poláčiková, televízia.